Na tabuli som si dnes pre vás pripravila abecedu. Táto abeceda je však už tvorená zo všetkých štyroch tvarov písmen, o ktorých sme sa minule rozprávali. Na tabuli máme veľké tlačené písmená, aj malé tlačené písmená, ale máme tu aj malé a veľké písané písmená. Teda abeceda, ako som už povedala, je tvorená z písmen. Písmená sú iným slovom znaky. Keďže tieto znaky dokážeme napísať a dokážeme ich aj prečítať, pripneme si na túto našu magnetickú tabuľu obrázky, piktogramy oka, teda že písmená dokážeme vidieť. Ale keďže sú to znaky, tak tieto znaky dokážeme aj napísať. Preto pripnem na tabuľu aj piktogram pera. Ak už tieto písmená alebo znaky vyslovíme, z písmen sa stanú hlásky. Hlásky už nie sú znaky, ale sú to zvuky. Tie, na rozdiel od písmen, vyslovujeme, teda musíme použiť ústa. Keďže ich vyslovíme, dokážeme tieto hlásky alebo zvuky aj počúvať. A na to nám slúži orgán sluchu, ucho alebo uši.